Dobrý deň. V prvom rade ďakujem za pozvanie. Som veľmi rád, že mám túto príležitosť prezentovať veci, ktoré robíme u nás na univerzite. Môžem poprosiť? Áno, ďakujem. A môžem vás ešte poprosiť, keď ste mi časomieru pustili, nech sa orientujem. Pracujem na Lesníckej fakulte, na Technickej univerzite vo Zvolene a motiváciou pre túto prednášku bola jednoduchá skutočnosť, že keď sa potrebujeme rozhodovať poľnohospodárstva alebo lesníctve na základe údajov, keď potrebujeme vytvoriť digitálnu dvojičku, mať procesné modely, tak nestačí, že máme senzorickú sieť, zbierame údaje, ale my potrebujeme sa rozhodovať v priestore. A na to rozhodovanie v priestore potrebujeme vytvoriť 3D modely, ktoré sú potom súčasťou takýchto riešení. Máme rôzne druhy krajín, máme najlepšie také jednoduché rozdelenie je potom na urbanizovanú krajinu, poľnohospodársku, lesnícku alebo lesnú krajinu. Ja tak trošku závidím kolegom, ktorí pracujú práve na koncepcii Smart City a podobne, kde majú k dispozícii iné technológie, infraštruktúru, ako my máme v lese. Rovnako je to aj pri poľnohospodárov, viete, sú to roviny, ďaleko vidia, nie sú tam prekážky, ľahko sa tam pohybuje. Z tohto pohľadu lesná krajina je to najzložitejšie riešenie, najzložitejšie prostredie, kde sa potrebujeme pohybovať. Ešte stále, viete, v lese máme oblasti, kde nemáme žiaden mobilný signál, nemáme tam navigačné systémy. Takže musíme robiť trošku s inými technológiami. Pokiaľ budeme budovať takýto systém, tak vlastne musíme si vytvoriť predpoklady na to, aby sme tieto údaje mohli zberať a prenášať do nejakej centrálnej databázy. V poslednom období došlo k takej neviditeľnej, tichej, možno revolúcii v používaní geoinformačných technológií. Za posledných 10-15 rokov sa vlastne geoinformačné technológie stali bežnou súčasťou našho života. Už to ani nevnímame. Viete, že máme mobilné zariadenia, prístup k navigačným signálom, máme digitálne mapy, máme rôzne webové servery. Berieme to ako samozrejmosť. A je to vďaka vlastne tomu, že boli realizované veľké projekty, ako bol projekt Európskej únie GMES, alebo teraz máme INCO Copernicus, vďaka ktorým máme veľké množstvo satelitných údajov. U nás Úrad geodezie, kartografie, katastra zabezpečuje periodické snímkovanie, takže máme kvantum kvalitných leteckých snímok, máme lidrové skenovanie. To sú všetko podklady, ktoré vlastne sa potrebujeme pre rozhodovanie, pokiaľ chceme mať teda trvalo udržateľný rozvoj, trvalo udržateľné prírodné prostredie, tak to musíme robiť na základe takýchto údajov. Ten prienik je ale aj opačný, pretože v tom digitálnom priestore sa čoraz viac využívajú digitálne technológie. Ako prvé sa robili vlastne mapy internetu, ako sú rozložené siete, užívateľi a podobne. Ale dnes to máme viacej. Máme služby založené na polohe, kde môžeme sledovať vozidla, jednotlivé osoby na základe správania, na základe vzorcov, ako sa pohybujú, kde nakupujú, v akých obdobiach, tak vieme ponúknuť rôzne riešenia, čo je vlastne základ našho geomarketingu. Veľmi dôležité je napríklad aj mapovanie kybernetických hrozieb, nielen odkiaľ prichádzajú, ale aj lokalizovať na určitý konkrétny región, sledovanie rôznych aktivít na sociálnych sieťach, ktoré sa tiež potom dajú vlastne umiestniť. Pokiaľ robíme na veľkých regionálnych mierkach, tak nám tam stačia vlastne satelitné údaje, letecké údaje, z ktorých vlastne vytvárame mapové podklady a lokalizujeme sa. Ovšem, pokiaľ chceme robiť procesné modely a pracovať vlastne na úrovni jednotlivého stromu alebo menších plôch, vytvárať tam vlastne manažmentové plány, tak musíme prejsť k mnoho podrobnejším digitálnym modelom, ktoré sa dajú napríklad vytvoriť z lézrových skenov alebo z blízkej pozemnej fotogrametrie. Máme na to rôzne techniky, buď sa nesie v lese samotný prístroj,
alebo môžeme ho postaviť na statiu, čo nám dáva veľmi kvalitné a podrobné mračná bodov. Ako už bolo spomínané, dajú sa používať drony alebo nosiče, ako traktory, štvorkolky a podobne. Tie sú samozrejme závislé na navigačnom signáli, takže veľakrát sa kombinujú potom s inerciálnymi navigačnými systémami a vyhodnocuje sa to trošku komplexnejšie. Výsledkom sú takéto 3D modely lesa, ktoré nám umožňujú vlastne namapovať až jednotlivé stromy. V zahraničí sa testujú vlastne metódy založené na tom, že sa pozná poloha a kvalita jednotlivých stromov, že už sa nerobí napríklad ťažba na sklad, vo veľkom sa vyťažia plochy, poukladá sa to na sklad a čaká sa, kto si to kúpi. Ale naopak, harvestory sú vybavené takýmito 3D mapami. Vedia, že potrebujú vyťažiť určité množstvo stromov v určitej kvalite, vedia si ich vyhľadať a idú cielené podľa týchto podkladov na jednotlivé stromy a vyťažia len to, čo je nevyhnutné pre konkrétneho zákazníka a v konkrétnej kvalite. Tú vegetáciu vieme odfiltrovať rôznymi postupmi. Dostávame digitálne modely terénu, ktoré sú tiež samotné veľmi užitočné. Na mapovanie potom používajú sa rôzne metódy. Je to pomerne zložité, pretože keď tam máte vysokú vegetáciu, nízku vegetáciu, previsajúce konáre, prekážky, tak je dosť ťažko rozpoznať jednotlivé stromy. Sú na to urobené prístupy, že vlastne dokážeme takto urobiť si rez, bodovým mračnom identifikovať jednotlivé kmene, automaticky zmeráme polohu toho stromu, jeho hrúbku. Vieme to urobiť v rôznych výškach nad reliefom, takže potom vznikajú morfologické krivky stromov, na základe ktorých sa dá uvažovať o poškodení aj o kvalite daného stromu, ktorý rastie na tej konkrétnej lokalite. Takisto vytvárajú sa digitálne modely terénu, čo sú teda veľmi dobré podklady pre rôzne druhy modelov. Na základe vlastne takýchto podkladov sa dá potom študovať, ako sa ukladá karbón, ako je produkcia kysličníka uhličitého, rozšírenie prízemného ozónu, alebo ako sa šíria znečistenia, ak máme úživnosť pôdy. Takže sú vlastne podkladom pre vytváranie mnohých modelov a keď sa spoja vlastne so senzormi, tak môžeme dostávať údaje v reálnom čase a vlastne modelovať. Samozrejme v tom konečnom dôsledku nás zaujímajú individuálne stromy, dokážeme ich takto separovať, no a dokážu sa potom samozrejme aj modelovať. Keď potrebujeme robiť fyziologické modely procesov, ktoré tam prebiehajú, tak vlastne na základe tohto sa dajú umiestniť senzory na stromy alebo do výskumnej plochy. Merajú sa hrúbkové prírastky, výškové prírastky, dopad solárnej radiácie na kmeň stromu. Meria sa teplota, prúdenie vzduchu, dajú sa dať rôzne pôdne senzory. V tomto prípade, keď dávame senzory do lesa, je tam tiež taká malá komplikácia, lebo v tom lese máme veľmi zvedavé zvieratka, čo väčšinou nebýva u poľnohospodárskych alebo v meste. A oni sú naozaj veľmi všímavé a zvedavé, ako náhle tam dáme nejaký senzor, oni sú tam a začnú ho olizovať, ohryzovať, škrabať, chcú ho odniesť, zožrať. Takže mať senzorickú sieť v lese znamená neustálu vlastne starostlivosť. Musíte robiť celoročnú údržbu, ešte nehľadiac na tie podmienky, ktoré tam sú, hej, že vlastne musíme pracovať od minus 40 do plus 40 stupňov, hej, zabezpečiť batérie, napájanie so slnečnými kolektormi, je to ťažké. Takže je to naozaj lesné prostredie také ideálne na testovanie a skúšanie rôznych technológií, ktoré využívajú vlastne tieto moderné senzory a komunikačné systémy. Výsledkom môže byť napríklad aj tieto 3D dvojča, ktoré teda okrem tých výskumných úloh a povedzme si aj na cieľov týkajúcich sa inventarizácie lesa, plánovania, prevádzky, ochrany a tak ďalej, sa dajú použiť vlastne aj na prezentáciu. Je to veľmi vďačný predmet pre virtuálnu realitu. Vieme to dať do trojrozmierneho priestoru a môžete vlastne sa po tom lese pohybovať. Dostanete sa vlastne
do takých priestorov, kde bežne nie je vstup, takže také pralesy alebo nedostupné lesy niekde v hlbokých dolinách sa takto dajú pekne prístupniť širokej verejnosti. Ďakujem za pozornosť.